Košickí volejbalisti majú za sebou prvé dve kolá slovenskej extraligy. Úspešní boli na domácej palubovke proti Starej Ľubovni. Plný bodový zisk si pripísali aj za víťazstvo vo Svidníku. Štart do súťaže je nesmierne dôležitý a tak 6 bodov potešili aj libera košického mužstva. Tak určite, že áno, že boli to povinné, dá sa povedať, 6 bodov povinných, aj keď zápasy neboli ľahké, keď sme museli pracovať hlavne so svojou koncentráciou, keď je to ten najťažší super. A hlavne ten zápas vo Svidníku nám ukázal, na čom treba popracovať. Druhý zápas vo Svidníku, kde Košičania stratili len jeden set, bol pre 22-ročného študenta pedagogickej fakulty trochu nostalgický. Aký to bol pocit vrátiť sa do Svidníka, v ktorom si doteraz pôsobil? Tak bol to taký, mal som také zmiešané pocity, keď som vošiel do haly. Ľudia si podpichovali do nás, že zradcovia, tak to je, ale bral som to s humorom a nadhľadom, čiže musím to brať len v tom pozitívnom smysle slova. Košičania sa v sobotu opäť predstavia na domácej palubovke. V hale na južnej triede hostia o 19. hodine Trenčín, ktorý má na svojom konte dve prehry s Prievidzou a Komárnom. Tomáš Tóth a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.